Dobrý deň, dneska si tomu ďalšieho videa a dneska idem natočiť FC Mobile. Teraz natáča, akurát aj môj brat natáčal a videl som, že tam dostal Gemy 7200, tak ak aj my dostaneme, tak tiež bude opening pack. Wow. Teším sa, ak mi taká petarda tam padne. Takže asi sme hre. 3, 2, 1, tak. No, takže sme hre. No to také veci nepotrebné. Dávam. Tak, to si nedám. Na čo? Ale prečo nedajú kružíky dať? To je nič. Tak. Dobre, sme tu. Typnite si, koľko dostaneme gemov. $5400, dobre. Máme 6689 gemov. Takže ako prvé by som kúpil toto. Ronaldinha by som chcel. Mám na CM-ku 110, ale chcel by som to moc, ale to nebudem, lebo už mi povedal, že 109, Dánsko, kam? Ikona! 107, taký Landbrut, neviem. Tak toto nie. Toto už ja chcem aj preháňa. 2 ikony mi padli. OK, toto už nebude, to bude slabota. Ako by na 104, tak to mám dnesko šťastie. Grécko, ST. No, to nevadí. Tak. Ako prvé si dáme... Neviem, čo som teraz dal. Sorry, dáme FC Mobile, lebo asi som nechťa sklikol. Tak. Už nám to za chvíľu asi načíta. A už, ak sa nám to načíta, lebo... Ak sa nám to načíta. Tak. Dobre, už sme hre. Som to načítala. Dobre, už tak... Dáme toto. Neviem, čo tu asi gemy budú stať. To bude base. Si myslím. Standard. Dobre. Standard pack a nebude tam tribuna. Bude tam tribuna.
94 si myslím. Dobre. Toto som nečakal. Toto som nečakal vôbec. Čo sa zase stalo? Nie! No! Tak to som nečakal 99, čakal som takú 94. Dneska mám také šťastie, si myslím. Väčšinou mi padajú ze 100, 103, 103 a 107, dobre. Akože, mne sa tam aj hodí vlastne. O 3 vylepším. Lebo Floriana Wirtz tam mám 106, ale je 9 vylepšený. A toto môže byť aj o jedno lepšie. Nechám si tam Wirtz a tak to bude dobré. Máme si toto. Neviem, čo sme tu mali. Standard a ešte asi OK. Extra time dáme. Dúfam, že sa to nezmenilo, lebo mal som 140 tých vecí a trebalo mi 150 a to je fakt dobre. O koľko to končí? 6 dní. Dobre. Ak budem áno, tak to je super. Dobre, na nič nemáme. A teraz keď dám tých hráčov, tak budeme mať 10 000 za toho. To je ťažké. Čo máme tu? Keď sme tu, tak iba tento. Mal by to byť od 106. To už nedám. A nič nedám. Nechám si všetkých. Dobre. Čo máme tu? Môžeme to ísť od znova. OK. To dakedy pôjdem. Koľko by... 120? Dosť. Neviem, čo mám tohto dať. Tohto dám. OK. Hej, máme na jeden. Máme to na toto. 96, takže toto bolo o 94 sa mi zdá. 99, nice. Prvná viac bude stáť tento. Ideme predať tých dvoch hráčov. Počkaj, ešte sa pozriem na jednu vec. To. On iba 5 miliónov stál a tento. Tiež. Predám ich. Dobre. Už sa nám predávajú. Dáme si tým a ako môžete vidieť, padal nám tu Gullit, ale
keby sme toto urobili, že by mali dve ikony pri sebe a nie. A keby sme takto vymenili, takže to by mohlo. A nie. Musíme si dať tohto proste preč. Dobre. Tak zatiaľ čaute. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite like a odber. Zatiaľ čaute.